Čaute, vítam vás od nového videa série My Prison. Takže toto je zatiaľ moja väznica. Vypadá nejako takto, tu je ešte diera. Chcel by som toto natiahnuť na viac sérií, takže prosím, dajte mi like, odber a... Tu nás vlastne učia, že ako nás stavať, ale my už to vieme. Posiel tu máme bielku. Hotovo. Jaj, my už to všetko vieme, že ako mám stavať. No čo. Tak, máme robotníka už, policajta. Takže my teraz ideme nachytať nejakých väzňov. Jaj, my máme dosť ďaleko. A to píše, že máme ísť sem na more. Ja som policajt, však ja môžem porušovať zákony, takže... Teraz už mi to ukazuje na druhú stranu. Už idem. To sa tam ukazuje. Ja idem tam do tej mojej dedinky. Na čo? Táto tu je bližšia. Je sem. No, už mi to hneď tu ukazuje. Ešte, že tak. Jaj. No, zlý šofér v týchto hrách. Už som tu. Môžeme tu kameň zrujnovať? Nie. Dobre. Okej. Hej. Stoj. Mňa zákona. Ideme ho do kúru a ideme späť. Bum. A ideme. Uííí. Chcel by som toto natiahnuť na viacerí. Ale neviem, že ako dlho nám to vydrží. Napíšte aj nejaký komentár, či sa vám to páči, alebo čo by ste vy chceli točiť. Počkať. Dobre, ešte idem späť. Kde sú? Oni zmizli. To auto. Kde je? Kde je? Kde je to auto? Haló? Lebo za to dostanem aj peniaze. OK, ja som ho stratil. OK, takže už teda idem tam. Šteká sa mi to. OK. No zase dobré. Škoda, že toto naše prvé auto ide táto pomoc. Že hej, môžeme skúvať aj ďalšie auto, ale ja chcem najprv vylepšiť moju väznicu. Až potom si kúpovať lepšie auta. To už je moja vesnica. Opa. Berem. Bum. Tak. Haló. Dobre. Mne sa tu na kúsok zasekli dvere. Kvôli autu.
Okej, bum. Już ich nie ma za cyklem, Boże. Halo? Może mi to fungować? Jest to no prostě dveře zasekli, a kde je on? Co sprchuje? Kde máme kuchara? No vlastně... Niekde. O čom? Ešte ani nikde nemáme ani kamery. Ja už si teraz začnem toto robiť, ale ešte to otvorím. Poďme mi zdrahom. Nie. Nie. Bože, ale tamto toto, bum. Akurát to sedí. Next. To rotate. Čo mi s tým nejde rotatovať, halo? Ja budem mám tam. Come on. To nejde proste. I toto nemôžem. Halo. Ja tu toto druhé takto dávať nejdem. Mám tu dieru, nie. Tak. Next. Ja to mám, tamto mám. Je to nič. Tu to postavám. Aha. Otočím. Hej. Bum. Otočím to. Ešte takto to môžem otočiť. Bum. Dobre, takto to máme. Hotovo asi. Máme to už postavené. Vypadá to už takto, ale tak. Tu dáme nejaké väznice a tak, hej. Tak to bude
No idem ešte na zobrať nejakých väzňov. Sa ešte stále nezatvára. Potom asi toto video už ukončím, lebo mobil bot. Aj ten dám dole. Nie, ja padnem. Alebo sa zaseknem. To je asi tá horšia varianta. Dobre, takže strašne pomalu, no. Tak bude asi pre toto video všetko, takže vidíme sa na budúce. Čaute.